dnešné športové dopoludne si myslím, aj vlastne aj popoludie sa veľmi dobre podarilo. Počasie bolo na začiatku bolo akože teplo, som obdivovala aj tých športovcov, aj futbalistov, že to vôbec dali a ešte do pozdných popoludnejších hodinách sa tu ešte naháňali za loptou a deti spolu s nimi, čiže bolo to super. Najkrajší moment pre mňa bolo to, keďže ja tiež pochádzam zo Stránska aj z okolia, že som sa tu stretla s ľuďmi, ktorých som už dávno nevidela a uživili sa vlastne staré staronové spomienky. A vidím, že tu ešte to není stratené táto dolina, že sú tu ešte ľudia, ktorí chcú niečo robiť pre tú svoju komunitu a pridali vlastne ruku k dielu. A toto VSPčko ešte viacej utužilo túto komunitu na juhu Slovenska. Čiže ja im držím palce, nech to takto ďalej rozširujú túto myšlienku, aby sa z roka na rok čím viacej ľudí zapojilo do toho, aby sa vytvorila taká pekná miestna komunita.